Počúvaj ma, Pipinka. Ja neviem, ale ja mám takový pocit, že sa moc ten Alinko na tú stretávačku nehodí. Super, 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 super. Teta, a pomôžete mi to vysvetliť Alinkovi? Ale samozrejme, pomôžem ti, čo by som ti nepomohla. Poviem, Alinko, ty nikam nejdeš, víš moja, lebo ty musíš zostať doma. Místo teba pôjde pekne so, a on dá na Pipinku pozor. Tak, a v živote na takovej stretávačke nebol, sus. Ale kde tam, Margit? Však ja tam nemôžem zobrať banána. Však on už je na to starý. A Alinko tiež. Však ja nemôžem ísť na stretávku s nejakým starým chrenom. Takže Suso je starý chren? No tak, jak myslíš, moja? Aha! Tak aj Alinko je starý chren. A starý chren nemôže ísť s Pipinkou na stretávku. Alinko, čakaj, ja sa to nemyslela doslova. Ali, ale ty sa na to nehodíš. Pipina! Priama otázka, čakám priamu odpoveď. Chceš, aby som išiel s tebou na stretávku? Ne. Ne. Keď ne, tak ne. Tak víš čo, moja, keď nepôjde Ali, nepôjdeš ani ty. Ale ježiš, Ali, no tak keď si to teda vynúcuješ, tak to tam teda zoberem. Ne, moja zlatá, na žiadnu stretávku ja nepôjdem. Ale nepôjdeš ani ty. Lebo starý chren sa teraz práve nasral a prudko urazil. A týmto ti nariaduje domáce väzenie. A pôjdem tam, keby to malo roztrhnúť. Moje zlaté, ja sa obávam, že tento raz to neroztrhne Alinka. Ale Alinko roztrhne teba na dve rovnaké polovičky.